na rádiu Viva. Dámy a páni, vítam vás pri počúvaní relácie Kefan. Máme pred sebou 26. reláciu a začíname trošku chaoticky a poviem aj prečo, pretože som zabudol kľúče od rádia. Samozrejme, riaditeľ poslal taxíkom od miešačky. Od miešačky, áno, taxikár si kľúče nechal, odišiel a vôbec nám nič nedorušil. Ďakujeme Radkovi, že dobehol a dal nám náhradné kľúče, takže prišli sme sem o 3 minúty 22, všetko sme stihli zapojiť, zapnúť, takže dúfam, že sa na nás tešíte. Prečo si prezradili, jak sa chodí do roboty? Jak sa chodí, myslíš do roboty? My sa chodia len zabávať, nie pracovať. Aj dobre. Minulý týždeň sme tu mali fantastických hostí, bol tu Mark Dan, hudobník, producent, mladý chlapec, ktorý prežil fantastickú zábavu s nami, aj keď prišiel taký smutný, lebo mal nejaké problémy doma s priateľkou, ale odchádzal úplne optimisticky naladený a samozrejme mali sme tu ešte fantastickú a nádhernú žienku Lori, vizážistku, ktorá tiež bola úplne fantastická, veselá, optimistická. Ja mám rád takých ľudí, ktorí prinášajú energiu a prinášajú taký vibe. A takú hostku máme aj to znamená dnes. Mladých ľudí hľadáš. Mladých ľudí, aj starých ľudí. Energetických. Zober si Felix Slováček. Energetických. Zober si Felix Slováček, 80 rokov, prišiel sem a plný energie. Čo? Zábava, štýl, sranda. Takže... S tým kontom by bol každý veselý. Myslím. Hej. Takže čauky, mňauky, dobrý večer, ja zdravím. Áno, vítam docenta a vítam vás aj inžinier Vagimír. Poď bližšie, aby ťa bola aj kamera snímala, lebo zase budeš tam mať polku tváre ako minule. To je paráda. No, poď bližšie ku mne. Dobre, no poďme ďalej. No ideme na tému dnešného večera. Najkurióznejšia hláška alebo čin, na ktorú si niekoho zbalila. Takže, aká bola taká jak by som povedal, jak by som sa vyjadril, najkurióznejšia hláška taká... Lízej mi ty koule. Na čo si zbalil to opačné pohlavie, alebo rovnaké pohlavie, to je jedno. Na čo si zbalil priateľku, frajerku. Ceny na vás zase čakajú od nášho generálneho partnera Erotic City. Sú to lubrikačné gely, vibrátory a máme tu aj nejaké vaginálne vibrátory. Máte sa na čo tešiť? Aké ukáž? Tam sú u riaditeľa v kancelárii na testovačke. No, ale poďme rýchlo na nášho hostia. Špeciálneho hostia tu máme dnes, pri ktorej sa bude musieť prekladať, lebo ona po slovensky nevie. Máme tu aj tlmočničku. Takže vítame Veroniku Anile, spisovateľku, liečiteľku. Ahoj. What's up? Moje ľudia. Milujem Slovensko. Milujem moje láska moja. Áno. Teraz som nevedel, či tu je Vietnamka alebo Mexičanka. Mexičanka. Áno. A Ivanka Beláková bude prekladať. Ahojte všetci. Čau, ty si už u nás jak doma. Strašne pekne ti ďakujeme, Ivanka, že si zaujala tú ťažkú rolu simultánneho prekladu a my ďakujeme Veronike, že sa odvážila prísť k nám do relácie. Veronika, nemala si trému? Were you afraid to come here? Never. Ty si silná žena. Ty máš väčšiu jak ona. Čo? Trému. Ja sa ešte chcem poďakovať za krásny prívesok, takže ja som vyfasoval just fuck a ty si vyfasoval just low. Čím to je? To je energiu, chlapci, akú dávate do éteru. Aha, takže ja som just fuck. To, čo vy dávate, to si pritiahnete. It's all about balance. Takže on si zapichá, ja si môžem len tak... Ty buď zamilovaný. No, co sa bude ťahať s tebou celý život. Ale ďakujeme veľmi pekne. Je to krásne, to je tvoj merch, hej? Yes, to je môj merch. Je to krásny prívesok, krásny. A ja ho mám už vo vrecku. Zluženie, mám aj trička a šiltovky. Najlepšie. Takže na Instagrame. Na Instagrame alebo na mojej webovke, hej, na mojom e-shope. italosangeles.com, tam to nájdete. Aha, takže všetci, kto nepočúvali predtým, tak aby vedeli, ty si tetovačka, žiješ v LA a našla si priateľku Veroniku. Áno. Ktorá vlastne je osvietená a teraz už píše knihy. Osvietená, ja som ho osvietila, no, pred tými 5 rokmi. Ja som ho osvietila vo všetkom. Hej. Ale vieme, že Veronika prešla ťažkým obdobím, pretože mala veľmi ťažké detstvo. Môžeme začať od toho detstva, nebude to vadieť? Samozrejme. Začneme od toho najhoršieho, podľa mňa. Od toho najhoršieho? No. Takže dneska vás vítame v rádiu. To je to najhoršie. Let's start from the worst experience and then we will get to the Dobre, I like the way you think. OK. Takže Veronika, kde si sa narodila, kde si vyrastala? Where were you born? Where did you grow up? I was born in Mexico. And I grew up in Mexico until I was smuggled into America. Narodila som sa, vyrastala som v Mexiku, pokiaľ som nebola unesená do Ameriky.
Kedy ťa, v koľkatých rokoch ťa uniesli? To si bývala v Juarezi, alebo kde si? Juarez. To je Juarez is one of the deadliest towns in the world. Že Juarez je jedno z takých najnebezpečnejších miest na svete. Tam myslím, že ženy nútia k prostitúcii a veľmi málo žien to prežije. Som počul, že tam sú také hromadné hroby s tými ženami. Je to pravda? He said, I heard there is so many women who are forced to do prostitution and they have some like a massive grave there. Is that true? Yes, there is. There's even a movie done by J-Lo, I believe. She played victim there in the prostitution cases. Ona hovorí, že áno, je to pravda, lebo že dokonca J-Lo má nejaký film ohľadom tohto. Asi som to videl, takže odtiaľ mi zostalo. Maybe I saw it there. Maybe. Hej. Koľko si mala rokov, keď ťa uniesli? How old were you when they kidnapped you? I was 5-6. Že 5-6 rokov som mala, tak nejak. Ako si na to obdobie spomínaš? Alebo si to tak vymazala z pamäte, utlačila si to do takého pozadia? How do you remember this period of your life? Like, did you push it somewhere in your, like a... You know how you remember when your parents gave you like the best Christmas present? Že vieš, že pamätáš si na to, keď ti tvoji rodičia dali akože najlepší darček na Vianoce? Yeah, you remember those things. Že to si pamätáš, hej? My memories are just the opposite. A že je spomienky na detstvo sú presný opak. Že všetko si vymazala z tej pamäte. No ona to nemyslí tak, že si to vymazala, on si pamätá všetko to zlé práve, že. Lebo to bolo tak silné, tie emócie a to všetko, čo sa odohrávalo, že on si práve, že pamätá pravý opak. There's a lot of emotion attached to it. Takže si pamätáš všetko veľmi presne. You remember everything. I remembered everything until I wrote my first book. Then I just released it. Hovorí, že hej, že dosť vecí si pamätá a že preto napísala aj tú prvú knihu. A tá sa volá? Môj život, môj príbeh, Bože si mi dlžníkom. A Bože si mi dlžníkom? Áno. A potom bola aj druhá kniha, myslím, tam je niečo... To je táto. To mám teraz v ruke. Wow, ja som jasnovidka. Áno. A druhá kniha, Veronica, what is this book about, the second book? It's about how mind blown I am about my new gift. Ona hovorí, že toto je o mojom novom dare, že vlastne, že tak ako som ja bola prekvapená zo všetkého, čo sa stalo a čo som objavila. But it's also about staying true to yourself. Like just because you can help people doesn't mean that you can't still have swag, you know? Ale hovorí, že je to aj o tom tá kniha, že ako zostať sám sebou, lebo to neznamená teraz, že keď má nejaký že extra dar a pomáha ľuďom, že nebude sama sebou, že nebude proste tá Veronika, ktorá bola, lebo tá Veronika, ktorou je a ktorou bola, tak je to, že ona je taká, že edgy, že proste, že má rada módu, hej, že má rada všetko také, áno, rada chodí von, rada cestuje a tak ďalej, že to je proste Veronika. Tak ona povedala, že ona sa akože nemení kvôli tomu, tak ukazuje, že je to v poriadku byť autentický. A ju uniesli kvôli čomu vlastne z toho Mexika? He's asking, why did they kidnap you from Mexico? My mom kidnapped me to come into a life of child sexual abuse. They were into kidnapping or to be involved in the sexual trade. Moja mama ma vlastne uniesla na sexuálne služby. Takže ju predala ju na sexuálne služby. Like, did she sell you for the sexual favors? Not necessarily sold me, but she used me. Že nie, že by ma predávala, ale áno, použila mňa na sexuálne služby pre niekoho. To znamená, už od tých 7 rokov. Od 6 rokov robila sexuálne služby? Aha. A neznechutil sa aj ten sex, takže teraz už to vôbec nemôže? Like how is your relationship with sex? Like because you like sex now? Like aren't you like disgust? Well, my mom was rated R movie actress. So they were involved in the sex scene. I have a healthy relationship with sex because I forgave them. Moja mama bola vlastne herečka vo filmoch pre dospelých. To znamená pornoherečka. Jasné, áno. Po slovensky. Pornographic. Áno. Moja mama bola vlastne pornoherečka, ale že ja mám vlastne, že všetko to, čo sa odhralo v mojej minulosti, tak ja mám normálne, že nejaký že zdravý vzťah k sexu. Lebo že som im odpustila len vďaka tomu. Tak to chcelo silnú vôľu, veľmi silnú vôľu. So you must have a really, really strong will. A potom si prišla ty a zobrala ju do poradku. Presne tak. Aha. Odtedy sa jej život katapultoval. A povedz mi to meno. Prečo je Beláková? Why do you use surname Beláková? Lebo to není mexické meno úplne. You know why? Because I have a last name that's still married
and I don't want to give any credit where credit is not due. Lebo to moje priezvisko je vlastne pochádza, odkedy som bola vydatá a že ja nechcem dávať kredit nikomu, že kto si to nezaslúži. A ty si pôvodom Cortez alebo niečo také? Anil? What are you, Cortez? You know, I should name my book The Girl with Many Last Names. ¿Cómo te llama? Me llamo Veronica García Rubalcaba Soto Cardara Catero y Tercero de Romero. Toto teraz prelož. Perfect. You know, Mexicans, we have a lot of last names. My Mexikánci máme veľa priezvisk. Vráťme sa ešte naspäť do toho detstva. Koľko si musela vykonávať túto otrockú prácu sexuálnu? It's like how many years you were abused as a child? All of my life, since I can remember, until I had to run away. Odkedy si pamätám, a keď som musela utiecť z domu. A koľko si mala rokov, keď si How utekla old z were domu? you? I ran away when I was 15. Utiekla som z domu, keď som mala 15 rokov. Takže keď dobre rátam, a ja som celkom dobrý z matematik, 8 rokov musela predávať svoje telo kvôli tomu, že ju k tomu matka nútila? He thinks that your mom was telling you, but it is not true, but you were basically sexually abused for about 8 years. Correct? 8-9 years. From the moment I can remember, I was abused in Mexico because that's just the way of life. You know, if you're a woman, you're going to get sexually abused. That's just the way it goes. Ona hovorí, že v Mexiku je to troška také, že proste, že odkedy si ona pamätá. Že ona bola ešte menšia ako predtým, ako uniesli do Mexika. Už vtedy musela nejaké služby robiť. No už vtedy bola zneužívaná. Aha. Ako dieťa. A ona hovorí, že v Mexiku to je také, že s tým sa aj tak počíta. Že keď si žena v Mexiku, tak budeš proste zneužívaná. A koľkokrát ju zneužívali denne? Ja len teraz chcem urobiť taký počet tých ľudí. Ja viem, že to je veľmi také kruté, ale It's chcem... like how many times daily you were abused? I can't even count it. Countless. You know, I'm the oldest of 56 grandkids and 52 great-grandkids, and I'm the only one that got out. Ona hovorí, že ona to nemôže ani počítať, ale že ona pochádza z 56 vnúčat a ešte niečo nejakých pravnúčat. Aha, dosť ich je. Hej, že je ich veľa, ale že ona je jediná, že ktoré sa podarilo akože od toho oslobodiť a utiecť. Tak to je fakt, čo povedať. Poďme na jednu pesničku, musíme si to predýchať. Predýchaj to. A o chvíľočku pokračujeme ďalej. Hostkou dnešného večera je Veronica Anile, spisovateľka, liečiteľka áno, Beláková. A stále sa mi páči, že ona má stále krásny úsmev na tvári. To sú Mexičanky. He said he likes that you have such a beautiful smile always on your face. Absolutely. Life is good. Život je perfektný. I already went through all the bad things, you know? Už som prešla cez všetky zlé veci. Tak teraz už len čakajú, dúfam, že len tie najlepšie. Preto sme tu. Ideme na pesničku. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefán, 26. reláciu. Dnes večer takou kuriozitkou máme tu slečnú pani, už pani niekedy vydatá, ktorá pochádza z Mexika. Tak kvázi vydatá. Áno, vydatá. Áno, Veroniku Anile. no, s tebou. ešte nie? Ale je to na ceste. Je. To sa ale nepýtajte. Dobre, to sa nepýtame. Veronika, ako sa ti podarilo utiecť z toho otroctva? How did you manage to run away from that literally abuse? It was on my 15th birthday, which in Mexico, it's supposed to be a celebrated day. Keď som mala 15 rokov, v Mexiku je, keď niekto oslavuje 15 rokov, veľký deň. Aha. And when I would go visit my family in Mexico, they would give me quarters. They would give me it's called a domingo on Sundays. So I kept the quarters, and it was just enough for the bus ride back to Mexico, where I ran away. Ona hovorila, že ako rodina jej dávali nejaké, ako by som to povedala, Darček? nejaké drobáky alebo niečo také a povedala, že presne mala akurát tak, že dostatok na to, aby mala na autobus peniaze. A kam išla s tým Tak autobusom? ona nebola zdržovaná, že nemôže výjsť ani z domu, ona Nie. v podstate potrebovala prostriedky. Áno, ale tak je decko, vieš, keď máš 15 rokov. A tam nikto nepomohol z okolia? Ako Is like keby? nobody help you from the Dovtedy? environment? Like nobody, I asked for my teacher's help, and I asked for my church help, but nobody helped. Ja som sa dokonca pýtala o pomoc v mojej škole a v kostole a nikto mi nepomohol. Takže chodila normálne do školy a vlastne žila život, ale bola zneužívaná. Áno. A čo spadá chodila aj do kostola, normálne veriaca? Áno, samozrejme. Aj rodičia veriaci? Všetci Áno, Mexičania áno. sú veriaci. Áno. A normálne im to nevadilo, že takto zneužívajú svoju dceru? No tak asi nie. To je Mňa by farizejstvo. zaujímalo, že čo je pod tým výrazom zneužívanie. He's like, what exactly do you mean by abuse? Like, what is that?
If you read my book, you will put it down instantly. That's what I mean by abuse. Kebyže čítaš moju knihu, tak okamžite ju položíš a nedočítaš to. It was abuse of every sexual form that you can do on a child. Že v akejkoľvek sexuálnej forme, aké si vieš predstaviť, čo bolo robené na dieťaťu, tak to bolo. Lebo v každom prípade, keď je to dieťa, hoci čo sa robí, je to zneužívanie, lebo keď nemá 15 rokov, dovtedy je to všetko zneužívanie. Podľa It's zákona. like because you know, like by the law, like when you are less than 15 years old, everything is abuse. When is it performed like sexual act before that? And what does that mean? No, takže myslím proti vôli, keď robíš a od 15, aj keď potom máš styk sexuálny, keď je to proti tvojej vôli, to je znásilnenie. Čiže je to, môžeme to brať ako, že ju znásilňovali. Like, so can we take it as a rape? Because if it's like against your will? If it's a child, it's a rape. Že áno. Áno. Ak je to dieťa, tak samozrejme, že to znásilnenie. To sme len vysvetlili kvôli poslucháčom, aby chápali, že o čo sa jednalo. Že nebolo to z dobrej vôle, ale z donútenia. A potom, keď nasadla na ten autobus, aký smer nabrala? Kam išla? So when you went on the bus, where did you go? I went straight to Mexico, back to my grandma. Že okamžite som išla naspäť do Mexika za mojou babičkou. Tak vidíš, to Mexiko nie je také zlé nakoniec. Počkaj, a to zneužívali v Amerike a odtiaľ išla naspäť. Ona vlastne z Mexika ju ukradli, keď mala 6 rokov a ona žila potom v Texase. A vrátila sa v 15 teda do Mexika. Presne, a potom išla naspäť do Mexika. Všetci sa vracajú do Mexika. Takže v Texase ju zneužívali a potom... Ja som počula, že v Ríme končia všetky cesty, ale... To sú tie európske. Áno, americké končia v Mexiku. Americké skončia v Mexiku. Ale tak sú aj pekné mesta v Mexiku. Všetky sú pekné. Pláže a tak, no. Ale nebudeme z toho robiť, nebudeme si to odľahčovať. Keď sa vrátila domov, čo ju tam čakalo? When you came back to Mexico, what was there for you? It was almost like no questions asked, because in Mexico you really don't talk about things, you know? Že to bolo skoro, že som prišla a nikto sa ma nič nepýtal. Že to je skoro také, že bez otázok. A že im bolo všetkým jasné a bola to také tichá dohoda. Áno, presne. A museli ju schovávať, aby ju náhodou znovu neuniesli naspäť do Ameriky? Did your family or your grandma have to hide you? They just asked me if everything was okay because my parents were very powerful. Iba sa ma spýtali, že či je všetko v poriadku, lebo moji rodičia boli veľmi silní. Vplyvní, tak, prepáč. Áno. To rozumieme, to nemáme rozoberať. Dobre. takže a tam už žila normálne, tam už v podstate... So how did you function in Mexico? Did you have a normal life? Or? But I just want to say something. Even at that point, nobody in the right mind could hide me because I had enough abuse. Like, I wasn't going back. No matter what you did, you would have to kill me. V tom období, keď som vlastne odišla a vlázila som naspäť do Mexika, tak by neexistovalo nič, aby ma niekto presvedčil, alebo aby mi niekto viac ublížil, ako mi bolo ubližované, pretože už som mala toho, že vyše hlavy. A ako sa v tom bode, že by ma museli zabiť, aby som ja odišla odtiaľ, alebo že by ma zobrali naspäť. A ako sa jej podarilo sa s tým vyrovnať? Neviem, mala možnosť využiť nejakého psychológa, alebo niekto iný pomohol, babička, alebo nejaký nový kamarát? Alebo sama sa tým prebojovala. How did you get out of this? Did you use help of psychologists or your grandma help you, or how did you actually deal with this? I didn't deal with it until later. I got into drugs. Drugs helped me. A v to obdobie som začala brať drogy a jediné, čo mi pomohli, boli drogy. Takže aké drogy konkrétne? What drugs did you take? After I was in Mexico and I survived, I went back to America and I got involved in marijuana, cocaine, and then I fell in love with crystal meth. A v tom období ja som sa potom z toho Mexika vrátila naspäť do Ameriky a zamilovala som sa do marihuany, kokainu a úplne najviac do previtínu. Sú to veľmi zlé milenky, lebo možno... very bad lovers. Oh, I love them and they love me. Ale v tú dobu som ich milovala a oni milovali mňa. To bola ešte zábava vtedy veľká. No nie, lebo to jej pomáhalo asi zabudnúť. Áno. A myslím si, že o zábave sa tam nemôžeme rozprávať. Ona ti to povie, potom ako to skončilo, ale takto to začínalo. Že vlastne vďaka tým drogám sa začala s ním vyrovnávať. Odkiaľ brala peniaze na tie drogy? Where did you get the money for the drugs? Money always comes to me. Peniaze vždy ku mne prídu. Aha, ona to priťahuje. Dobre. Ale jakým skutkom priťahuje? How did money come to you? Money, I have always been involved in a life full of money. I don't even have to work, and money just loves to come to me.
Že ja ani sama neviem, ale že celý život som bola vždy obklopená peniazmi. Ona že je podčasnou hviezdou. Hej, že aj keď som sa obklopovala aj celkovo, že v spoločnosti vždy boli peniaze okolo mňa a vždy som ich mala. Musela kvôli tým peniazom robiť aj nejaké sexuálne služby, alebo inakším spôsobom prišli tie peniaze? Did you have to do any sexual favors? Absolutely never. Že nikdy v živote som nemusela robiť After I sexuálne was služby. sexually abused all my life, I will never do a sexual favor. Keď som bola zneužívaná vlastne celé to moje detstvo, že nikdy v živote by som nerobila nejaké sexuálne služby. Takže bolo to tým, že je taká pekná, že bola trošku modelka, alebo aj tancovala, alebo nejakým Is takým it spôsobom? because you are so beautiful, or did you maybe do dancing or something? Že peniaze. Is it you get money, you always had the money because you I were think it's my beautiful? karma, Or... you know? I think it's my karma. Money I have no concept of it. Lebo chcem Ona si... hovorí, že ja nemám nejaký koncept ohľadom peňazí. Ja len si to chcem predstaviť, že... Čo ja viem, He wants to imagine maybe because for him it's unimaginable how you always had money. Okay, Like I will make it very clear. Exactly. So, okay, how did I get money in my teens? I had a boyfriend that was a drug dealer. Aha, takže Keď som dealovala. bola mladá, keď som bola tínedžerka, mala som frajera, ktorý bol drogový dealer. He introduced me to drugs. On ma predstavil drogám. Takže ona pomáhala dealovať tie drogy. Did you deal drugs with Ne, him? ona aj konzumovala. Absolutely, I will never deal drugs. V živote by som nikdy nedealovala drogy. Ona je konzument. Ale ten priateľ ju vydržiaval? But your boyfriend took care of you. Like all the time, right? Not all the time. I always worked for myself, but the drugs and the money always find me. Ona hovorila, že nemusel si ju vydržiavať, že ja som robila, že mala som prácu, ale že vždy proste, že tie peniaze a drogy si vždy našli. A čo robila? Lebo vieš, prídem do obchodu a obkovujem a karma, What z did toho you do? nezaplatím účet. He's like, I can have a karma, but I come to the shop, like, how do I get money for this? Aspoň jednu prácu, čo vtedy robila. Áno, približ nám, čo robila cca. When I went back to Mexico, Describe I what did you do. instantly had a job. Keď som išla naspäť do Mexika, okamžite som mala prácu. I talk so much shit. People would just want to hire me, you know? Že ja vždy toľko rozprávam, že každý ma chce vždy zamestnať. I always have good jobs. I always make good money. Že vždy som mala dobrú prácu a vždy som zarobila veľa peňazí. A v jakej oblasti, dajme tomu, Však by sa vedel predávačka? konkrétne niečo. Barmánka. Exactly like what? Like Okay. what is Aspoň it? jednu. The first job, I was selling boots to tourists. Prvú prácu, ktorú som mala, tak som predávala čížmy turistom. No, tak už sme doma. Ja aj tie špicáky In Mexico. mexické. Aha, Presne, kožené. perfektné. They hired me because I spoke English. A vlastne si ma najali, alebo mi dali prácu vďaka tomu, že som hovorila po anglicky. Ja si myslím, že ak by som ju uvidel predávať čižmy a s Začneš takým aj úsmevom... anglicky. Kúpiš, že nechceš. Kúpim aj tri. But this is a very funny story in my book, by the way. This is A a very že funny toto story. má inak v tej prvej knihe, môj život, môj príbeh, presne opisuje toto, tú prvú prácu, hovorí, že to je veľmi vtipné. My si to musíme celé prečítať. This first job I walked into, and it was a drug dealer selling boots as a cover-up. Že ten prvý vlastne, tú prvú prácu, ktorú mala, tak to bol tiež drogový díler, ktorý akože že predával tie Čižmy. A spod pätkok boli drogy, nie? And he's like in the crocodile boots versus drugs. Exactly. Že presne, Did you read my book? You read my book. No. I že have good presne, fantasy. že si to trafil. Mám dobrú fantáziu, viem si to Like I have domýšľať. big fantasy. To robí o víkendoch. On the weekends he does the same. I can tell. In Slovakia. A ešte nám môže povedať ešte zopár potom, že kaďal viedla jej kariéra, že čo bolo také, Okay, že so potom... what else did you do career-wise? Okay, career-wise, after that beautiful job, then I went to America and I talked shit, and they hired me to run a transportation company. Že potom som z toho Mexika odišla naspäť do Ameriky a tam som bola, vlastne ma zamestnala taká dopravná nejaká firma. And then I talked so much in their ear that they transferred me to California to open an office in LA. A potom ma pretransferovali do pobočky v Los Angeles. Vidíš, tak ani tá Amerika nie je taká zlá nakoniec. Áno. Chcem sa opýtať, pomohla jej trošku aj tá škola, čo študovala, alebo toto boli jej osobné skúsenosti? No škola. No škola. I dropped out. I had to run away. Že nie, ja som utekla, ja som nechodila do školy. Takže, ale potom škola, život bola akože tou školou. So life was your school. No? Yes. Však bola s drug and dealermi, tak nemusí chodiť do školy. Sa naučíš aj čo nechceš. No, presne tak. Jasne. Poďme na jednu pesničku a potom si prejdeme to obdobie, ako odvykla od tých drog. Či skončila s tými drogami vôbec, alebo... A na tie Vianoce dostala váhu. Či na tom ešte frčí, alebo čo. tak. Prelož jej to, lebo je strašne zvedavá. To už môžeme počas pesničky. Jasné. Takže dámy a páni, počúvate 26. reláciu Kefanu a myslím si, že na tie stresia sa pôjdem asi opiť do toho športového pubu o Belasík a potom si pôjdem oddychnúť na penzión Malina a dám si nejaké... Análny gel.
Od nášho hlavného sponzora. Generálneho, hej, Erotic City, takže máme parádny program na víkend. Aha. Pridá sa? S Tingelom? Však sa podiel. Devčatá, idete s nami? Práve som hovorila, že či sa podelíš. Podelím sa, My s vami sa sa podelíme. Jednoznačne, tak vráťme sa. Nech pošlu niečo. Hej, vráťme sa k tej Veronike. Veronika, prečo si skončila s drogami? Ako a kedy? Why did you quit drugs? When and how? I quit drugs because I started becoming a schizophrenic. Schizofrenia. Skončila som s drogami, lebo som začala mať schizofréniu. A koľko osob sa v tebe striedalo? How many personalities did you have? It was many, and they were all based out of fear. I became homeless. I lost everything. I ended up living in my car. Veľa osobností a všetko to bolo vlastne spojené so strachom. Skončila som bezdomová a bývala som v mojom aute. Aké mala auto vtedy? What car did you have? Even at my lowest, I lived in a Mercedes-Benz. Keď som bola úplne na dne, ešte aj to som bola Mercedes. Takže štýl sa musí zadržať. Convertible. Hej. A v ktorom meste vtedy? So strechou. California weather. Jak sa to povie? Cabrio. Cabrio, áno. V ktorom meste vtedy? Štýlový homelessák bol. V ktorom meste vtedy? I'm always in style, baby. A v ktorom meste vtedy homelessovala? What city? Long Beach, California. Long Beach, California. Kalifornia. Tam je nádherne. Tak tam je aj homeless je král. Áno. That's the best place to be homeless. But listen to this. I was homeless in one of the richest streets, and I would look up into this house, and a year later, I lived in the house that I looked down on. Že pozri na toto, že keď som bola bezdomová, že som bola na jednej z najprestížnejších ulic a pozerala som sa tak hore akože na jeden dom a potom som tam ešte skončila, že som tam bývala. V tom dome, hej? No, tak k tomu sa ešte dostaneme. Stretla sa s nejakou známou osobnosťou hereckou alebo takou, jak by som povedal, modelom alebo niečo tam v tom meste v Kalifornii? Myslíš nejakou celebritou? Did you ever met in California some celebrity or somebody like that? I meet celebrities every day. I think that we're all celebrities. Fuck the celebrity culture. Že ja stretávam celebrity každý deň, že... Preto je tu s nami. Jednoznačne. Preto je tu s nami, ale povedala, že je to úplne jedno, lebo... We're all celebrities. Všetci sme celebrity. Není je ľúto za tými party, čo bola, to museli byť silné party, že teraz vlastne keď nedroguje a sa tak drží, že či jej to nechýba. You don't take drugs now, so do you regret that you don't have these parties anymore? Do you miss anything? I don't regret anything. Neľutujem nič. I only regret not taking pictures when I look good with my friends. Ale že jediné, čo ľutujem, že som sa nefotila s mojimi kamarátmi, keď som dobre vyzerala. Aha, ale vyzeráš dobre stále. Ale ináč, musíme povedať. Ešte jedna otázočka. Ak by som chcel spočítať množstvo peňazí, ktoré minula na drog, pri akej sume by sme sa zastavili? Do you have any idea, like, if I have to count, like, how much money your drugs cost? What would you say? Veronika má dyslexiu s číslami, tak... Tak sa opýtaj na kila. Kila by vedela, koľko to dáva. Počkaj, to tiež nevieme, lebo na Američanka, akože... Pounds. Koľko náklad? But I will tell you a story. So when I was at my highest of my, this was when I was doing cocaine before I got to crystal meth, I would put the money stacks in a cereal box and leave them in the back door for my drug dealer, and he would pick up the cereal box full of money and he would leave me my drugs. Ona povedala, že ona vôbec nevie, ale že normálne, že napchala proste, že ja neviem, dolárovky, alebo ak sa to povie, hej. Nie, že dolár, ale normálne, že tie akože ruličky, peniaze. To je jedno, že to napchala do krabice z tereálií, že plnú krabicu napchala peniaze, nechala to tam pre drogového dílera, on si to vyzdvihol a na základe tých peňazí, že doniesol drogy, tak ona ani nevie, že koľko mu platila. A nevie ani koľko vyšňupala za tie roky? Do you know how much roughly like you could like really sneak the drugs? Jednu dodávku? It's like one car. It depends because in Mexico it's different, and El Paso, Texas is different, and even the color is different. In California, I could just wake up. If I slept, I would wake up and do it, and I would be up for days. Like I don't know how much. Nepamätám si, lebo to bolo tak, že keď som bola napríklad v Kalifornii, ráno som sa zobudila, dala som si drogy, takže vôbec si nepamätám a stále som bola hore. Takže... Keď náhodou, že som niekedy spala, tak to bolo stále tak dokola. Takže ona dlhé roky bola high stále. Aha. I was always high. I never slept. Vždy, že nikdy som skoro nespala. Takže ak si to tak predstavíme, zobudím sa ráno po obede o 4:00. It's like, okay, so let's have these scenarios. I wake up at 4,
Zle si to pochopil, on nespala vôbec. Yes. No. So let's have a scenario, okay? Takže dávam scéna. No teraz scéna, to chcem vedieť. Ako prebiehali? I will walk you through my life. Yes. At my lowest. Yes. Okay? So I wouldn't wake up at 4. I would wake up at 5. Stala som o 5. Skoro som sa trafil. And I always PM. No, AM. AM? I was 5? ready, yes. So I would put my drugs in the oven because I like it really crispy, you know? Dala som drogy do trúby, lebo že mám to rada, keď je to také... Vysušené? And Chrumkavé. I was highly functional. I worked for the mayor. Ja som vtedy pracovala pre starostku vlastne mesta Long Beach. Aha. I worked, but Takže it was na highly radnici. functional, you know? So I know. Ja som bola úplne, že som fungovala na 100%. and I would start very early. I would get everything ready, get my style ready, and I would just line up the drugs and do it. Skoro ráno som vstala, som sa nastajlovala, hneď som si fúkla drogy a išla som do roboty. And from then, it was non-stop. No eating, no sleeping, no talking. A takto som fungovala, že som nespala, nejedla, nerozprávala. I couldn't even talk. I was so high. Že tak som bola high z tých drog, že som ani rozprávať nemohla. Takže ona len pracovala, písala na počítači, robila, vybavovala veci, ale nehovorila. A fúkala pritom. So what did you do? You just took the drugs and you were always like writing on the Always computers? writing. I used to write for the mayor, for a newspaper, for the city. Že áno, že máš úplne pravdu, že vždy som bola nadrogovaná, vždy som bola high a som písala normálne, že pre starostku mesta Long Beach, ona bola akože v politike, potom som robila pre noviny, som písala, vždy som bola high. Okay, that was my single years. Then I got married, so I had to hide it from everybody. To bolo, keď som bola slobodná, ale potom som sa vydala a to som musela schovávať pred všetkými. Aha, takže ona sa vydala, mala muža normálne, hej? Áno. Ešte sa môžem opýtať, keď porovnávaš, keď píšeš teraz a keď si písala vtedy, s drogami sa ľahšie písalo, alebo... When I have to compare now, so did you write better with drugs or without? Like how is the comparison now when you are completely sober? Completely sober is ultimate. Že keď som kompletne triezva, samozrejme, že to je úplne najlepšie. A vtedy je to OK, lebo niektorí ľudia hovoria, že musia si dať drogy, aby vedeli tvoriť. Because some people really want to take a drug so they can actually create something. For me, if I take the drugs, I create a mess because I don't stop. Ja keď zoberiem drogy, tak nie. Bude to veľmi akože také akože chaos, lebo ja proste neprestanem. Hej. Lebo už tam bola tá schizofrenia. Hej, to je podľa mňa dôvod, že Áno. zdravotné problémy, tak preto prestala. Ešte boli tam nejaké iné zdravotné problémy, okrem tej schizofrénie? To je podľa mňa Did you dostačujúce. have any health issues besides schizophrenia when you were taking drugs? By the grace of God, I don't think I have, but maybe when I get older, they will pop up. Ona hovorí, že ja neviem, že možno s Božou pomocou myslím, že nemám, ale že uvidím, keď budem staršia, že ešte príde. Príklad depresia, takéto veci som Maybe myslel. depression or something. I've always struggled with depression because my life has been very hard. Vždy som mala troška, akože som tak bojovala s depresiou, lebo som mala ťažký život. I say I'm an expert with everything that can go wrong in life. A nazývam sa tak, že ja som expert vo všetkom, čo môže v živote sa stať zle. Takže ty si priťahovala to zlo k sebe trošku? Did you attract the bad things to you? I believe that I owed karma. Verím tomu, že som proste mala nejaký karmatický dlh. Vidíš, takže ona priťahuje aj karmu, aj zlé veci, aj peniaze. To znamená, že aj peniaze sú zlé v podstate. Hej. Vtedy, kedy mala, povedala, že sa vydala, to bola taká dlhšia láska, alebo... How about your marriage? Was it like To bolo z vypočítavosti. Love, or why did you marry somebody? My or you were marriage- gold digger? My marriage was to drugs. Always. Ja som bola vždy vydatá iba za drogy. Aha, tak... Vydatá za drogy? Aha, A takže Ona ten mala prvý, proste tie prvý drogy manžel radšej, tiež ako bol že dealer v podstate? So your first husband was a drug dealer? My first husband was a doctor. Môj prvý Ja aj tak to- muž bol doktor. Plastický chirurg. When rátam. I divorced him because I found him kissing another man. A že som sa rozviedla s tým, lebo som ho načapala, ako sa boskával s iným mužom. S mužom dokonca. To by netolerovala, hej, akože So manželovi. you wouldn't tolerate it in your marriage? I didn't know back then. I was all fucked up on drugs. If I could go back now, I would accept it. Ona, že ja som bola úplne, že mimo, ja som bola proste, že z tých drog úplne mimo, tak som sa s ním rovno rozviedla, ale že teraz si myslím, že by som to akceptovala. Že to nebolo až také hrozné, že? Like I would totally accept No, že v pohode, ona, že úplne by som bola s tým v pohode. Že keby to bola baba, tak je nasratá, že by bol s babou, ale že keď bol s chlapom, to sa ešte... So you would be dá. kind of pissed off if you find him now with women, but if you see the guy, you I would be never fine. be pissed off. I would be happy. I have never, to address your question, been a gold digger because I have no concept of money. Money doesn't sway me. Takže Ona hovorí, že nikdy som nebola zlatou kopka, lebo ti chcem odpovedať na otázku, lebo že ja mám dyslexiu na čísla a ja, že
peniaze pre mňa nič neznamenajú, že tak ja ti ani neviem povedať, že ja by som ani nevedela, ako tak byť. Ale istotne vieš na to odpovedať, či si žiarlivá, alebo nie. Are you jealous or not? Absolutely not. The only thing that's a deal breaker to me is lies. Nie som žiarlivá vôbec. Jediné, čo pre mňa je úplne, že proste, čo netolerujeme, keď niekto klame. A takže to sme asi rovnakí. To nemáme radi ani my, presne. A takisto No, ja come nežiarlim, on je pravý opak, takže tak. Ja žiarlim. Ja nie. Absolutely, I'm not jealous. If you want to go explore, if you want to have a good time, do it. Just tell me, hey, you know what? I'm bored with you. I want to go have fun with somebody else. But I still want to have you in my life. Okay, that's better. Ona hovorí, že pre mňa je lepšie, keď proste prídeš za mnou, keď sa so mnou nudíš, tak povieš, že dobre, chcem ísť za niekým iným, chcem sa baviť, ale buď ku mne úprimný. A keď sa takto ku mne budeš chovať, tak ja ti poviem, dobre, choď a pokiaľ ty chceš byť stále so mnou, tak sme v pohode. Ale nasratá by bola, keby ju niekto podvedol a nepovedal jej, alebo by to robil poza chrbát. Would you be pissed off if somebody's cheating on you? First of all, I'm never pissed off. Unless I'm with her and we're driving in the car and somebody cuts us off. Nikdy som nie nahnevaná, poprvé, ale bola by som, kebyže som v aute s Ivanou a niekto nás predbehne. Dámy a páni, poďme na jednu Because she's pesničku. road rage, you know? Lebo ja som taký pirát na ceste. And I have to support her, you know? A že musím ju v tom podporovať. To je super. Vieš, jak nadávam? Hej. Poďme na jednu pesničku, potom sa vrátime k tomu a opýtame sa, že čo by vedela odpustiť a čo už nie. Dobre? Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Ty to dramatizuješ nejaké veci, ktoré nie sú pravda. Ja to nedramatizujem, ale v každom prípade sa vráťme ešte rýchlo k otázočke na dnešný večer. Najkurióznejšia hláška alebo čin, na ktorú si niekoho zbalil. Takže Povedz ty. ja Niečo, čo tak máš v hlave kuriózne. Vieš, čo bolo najkurióznejšie? Viem, že som bol v Harley, popíjali sme a tak sme sa bavili o motorkách a vedľa mňa stala úplne cudzia baba a bavili sme sa niečo, že také Suzuki neexistuje, ona, že existuje a že nie. A ona, že stáme sa o čo? Hovorím tak o fľašu tekily. Tak ona vyhrala, samozrejme, vypili sme tú fľašu tekily a skončili sme. A kde je tá kuriózna? Že na voľakú motorku som ju zbalil, voľakú, ktorá som si myslel, že neexistuje. Aha. No, tebe sa stalo niečo také kuriózne? Kuriózna, to bola kuriózna veta? Kuriózna vec, veď hádať sa o motorke s nejakou babou pri bare, cudziať, vôbec si ju v živote nevidel, pekná bola, všetko super. A jak to dopadlo? No, Ste spolu? Nie. Bolo to super, dopadlo to, potom raz ti to vyrozprávam, ale dopadlo to so sexom, no, ráno. A stretávali ste sa ešte potom? Alebo Ešte párkrát, áno. Aha, takže dobrá bola. Vynikajúca. Dobre, vráťme sa k našej hostke. Shout out. Hej, Veronika, chcel som sa ťa opýtať, čo by si vedela odpustiť a čo by si už nevedela odpustiť? What do you think you can forgive and no? Like, what do you think I you could forgive absolutely everything, non-stop. Odpustím úplne všetko stále. Forgiving is my superpower. Že odpúšťanie je moje super It's in my sila. DNA. To je v mojej DNA. V tomto si veľmi rozumieme. To ja tvrdím, lebo... It's like I'm exactly Prečo ja jej trochu neverím? Ja neverím. It's like I don't trust her. Lebo Mário is like I don't trust her. Prečo? Ty vieš prečo. It's like you know why. Absolutely everything I forgive. OK. Že absolútne všetko odpustím. Ja si myslím, že keď človek v sebe chová nejaký hnev a potom to priťahuješ viacej hnevu a stále to ale bude to, že horšie. neodpustíš, nemusíš sa hnevať, to len máš zásady. Keď neodpustíš, je v tebe ten hnev, že sa hneváš na ňu kvôli niečomu. To nemusí byť. Keď máš zásadu, tak automaticky to už ide mimo teba, že sa to odrazí a ani to neriešiš. Ja som taký empatický, viem sa vžiť do tej kože toho druhého človeka a viem chápať, že prečo nevie odpustiť. But listen, there's a trick to forgiving. Počuj, že je tam taký trik, že ako odpustiť. No povedz, toto som. It has to come instantly. Že to musíš okamžite spraviť. Že hneď Because some vymazať. people say, oh, I forgive you, but I don't forget. Lebo že niektorí ľudia povedia, že ja ti odpustím, ale nezabudnem. Áno. You have to just forgive right there, right away. Don't think about it. Just say, I forgive it instantly. Že okamžite, instantne to musíš spraviť. Odpúšťam ti a hotovo. Ináč This is why I'm so free. A že preto som taká slobodná. I don't give a fuck. Ináč v you tomto know? máš Mám úplne pravdu. na haku. V tomto máš pravdu, ja tiež si nepamätám zlé chvíle, len dobre v celom živote. Ja na tie zlé hneď zabudám, hneď a konec, vymazať, dovidenia. Yes, absolutely. That's the only way to live. Že to je iba jediná cesta, ako správne žiť.
Presne tak. A keď niekedy si spomeniem na niečo zle, idem v lese, rozmýšľam a hneď si to chcem vymazať z tej Nemáš hlavy. sklerózu? It's like sometimes I'm walking in the forest and I'm thinking of something bad and immediately I want to delete it from my memory. Because you're walking in the forest. Duh, if you're walking in Norway, you will never forgive anybody. Že lebo si v lese, odpustíš každému, ale že chod sa poprechádzať po Európe, neodpustíš nikomu. V nervoch sa hodíš do Dunaja. Dobre. Je tam aj Dunaj. Drop yourself in the Dunaj river. Ju pochopím, že bola na drogách dlhé roky, ale že ty toto rozprávaš, tak to He's je... like, I understand Veronica was taking drugs for many years, but I don't understand you. Ja som sa dopracoval k tomuto ináč posledné 2 roky. Ako predtým som tiež nebol až takýto uvedomil, ale posledné 2 roky mám to také, že také uvoľňujúce. Takže začal si brať aj ty v podstate. Áno, tie hrybiky tam hľadám v lese a chutnám tam a lížem tie ropuchy a tak. A korene. Dobre. Poďme ďalej. No poďme ďalej. Takže vydala sa, rozviedla sa. Čo bolo potom? So you got married, you got divorced, what was after? I got married, I got divorced. Oh, shit. Koľko si mala vtedy rokov, aby sme to dali tak How old were you? Vtedy. You know what? I have no concept of numbers. So I don't know. Maybe when in my divorce, it was very terrible. So I think I was... Fuck. Neviem. Nevieš, koľko si mala vtedy, nepamätáš, nerada si. Ona čísla nevie I vôbec, got divorced povedala. in 2010. Ona, že si pamätá, že 2010 sa rozviedla. Aha, tak to je dobre. Bola si niekedy tehotná? Have you been pregnant? Yes, A ako to dopadlo? twice. How did it end up? Abortion. Dala som sa to zobrať. Takže 2-krát si bola tehotná, 2-krát si to za... Áno. Kto bol druhý manžel? Yes. Who was her second husband? I didn't have a second husband. Že nemala som to. I had one. Takže Right, doktor, ten sa skurvil kvázi s chlapom a ona odišla. Tak. Dobre. Ako si prežívala potraty? But I was engaged. I didn't have a second husband, but I was in a long-term relationship. Že bola som v dlhodobom vzťahu. Ale ako prežívala tie potraty, že či How to did brala you- Iba jeden mala. 2. How did you What? deal with your abortion? Clinically, I mean, it was just like, I don't want a child. Done. Deal over. Ona hovorí, že úplne jednoducho, proste nechcela som nikdy deti, nechcem Game dieťa. over. Išla som do nemocnice a tam sa to rovno vybavilo. A vie mi aj povedať, že prečo nechce dieťa, alebo nechce sa o tom why you don't rozprávať? want to have a kid? I never did. Že nikdy v živote som nechcela. Because I know that my DNA line is not good. Like, I come from monsters and people that are not good. There's a lot of people in my bloodline that do not need to be reproducing. Lebo viem, že moja DNA, proste dna, sa to povie po slovensky. Áno, DNA. Áno, že viem, že není dobre. Tá línia pokrvná, že nie Áno, tá pokrvná Stops línia here. a že ona, že nie, že ja to proste normálne, že vedome zastavím. I'm not playing the game. Že ja nehrám túto hru a proste vedome som to zastavila. Ako psychicky není to v poriadku, tá DNA, alebo It's ako like fyzicky? DNA is not good, like psychologically, or like what exactly? Ona to volá, že to tak, že... I feel like my DNA has a lot of karmatic debt and I'm not trying to pay up for their sins, you know? Lebo že ja cítim, že to DNA, že má veľa takých karmatických dlhov a že ja proste som není ochotná platiť tie dlhy za nich. There's a reason why I'm the oldest of 56 and 52 grandkids. Like, I'm not trying to pay for all of them. Že preto je asi príčina, že prečo som najstaršia z tých 56 vnúčat a 54 právnúčat. A že preto je to príčina, preto som zastavila. Môžeme Že nie to... som ochotná proste platiť tie karmatické Vidíš, to dlhy. idú číslovky 56 vnúčat. Môžeme to pripísať aj tej psychickej traume, čo zažila v detstve? It's like, do you think it's because of the psychological trauma you experienced as a child? Absolutely. Že určite áno. Áno, toto je, chápem, už túto tému zahoďme, už nebudeme sa trápiť, len som kvôli poslucháčom bol zvedavý. Ja som kvôli poslucháčom zvedavý, že koľko mala sexuálnych partnerov. How many sexual partners? Ale z did you lásky. have? I could count them To je on jedno. maybe like 3.5 fingers. Takže 1, nejde jej tá matematika 2, stále. 3. Škoda, že nevidíte... Not very many. Like, I'm Ako- not a sexual creature. You know, I was barely trying to survive, you know? Ona, že nemala veľa, že však ona nie je sexuálna nejaká, že osoba, že ona bola rada, že prežila. Mňa to v podstate nezaujíma. You're but- not Áno, interested. áno, áno. No, I totally am interested in sex, but I was sexually abused. So if you count those partners, it would be many. But romantic partners or real romantic love interest, you can count them on maybe like 3 fingers, you know? Like there's not very many.
Ona hovorí, že nemôžem počítať to, čo som bola zneužívaná, ale že takých, že tých romantických partnerov, ktorých som mala, takých bolo málo. Na jednom prste ich vieš spočítať? Na jednej ruke hovorí. Na jednej ruke, pardon, na jednej ruke. A medzi na tú jednu ruku patríš aj ty? Is on that one hand me included? No. Tu ten faker lieta hore-dole ináč dneska. I think that to have romanticism in your life, you don't need sex many times. You know, I was together with somebody for almost 8 years and I never had sex. Ona hovorí, že na to, aby si proste bol romantický, bol s niekým akože po takej romantickej stránke, že nepotrebuješ veľa partnerov. Ja som bola napríklad s niekým 8 rokov a nemala som s ním sex. It's about energy. Počkaj, ona či ty? Ona. Aha. Čo ja? To by nemala s ním 8 rokov sex, alebo pri ňom mala niekoho, ne? Did you have somebody besides? Absolutely not. Nie, vôbec nie. Ona 8 rokov nemala sex kvázi? You didn't have a sex for 8 years. No. A počas tých 8 rokov aspoň nejaká tantrická láska, alebo nejaká Že taká duševná? Like some different kind of sex? I didn't. Not with him. Nie. Did I have any sexual desires or tendencies? No, I think I was just trying to heal from all my life trauma, you know? Lebo že to bolo presne v tom období, že som sa snažila akože fakt, že vyliečiť zo všetkých... Z tých drog a z toho všetkého, takže to bol áno. taký after z toho. Presne, áno, že to bol after, takže nič nemala vôbec, že 8 rokov. Takže a ako sa jej podarilo skončiť s tými drogami nakoniec? How did you end up doing drugs? My first boyfriend introduced me to marijuana, then cocaine, and then crystal meth. How did you end up doing drugs? That's how he introduced me to them. Sorry. How did you quit? I was having a schizo face, and I looked in the mirror, and I looked like shit, and I had just scored a big bag of crystal meth, and I was just so tired, and I was so lonely, and I was so afraid, and I was so lost, and I looked up to the sky, and I made a deal with God, and I was like in a hotel room, and I said, God, if you fucking hear me, and if you're real, I'm gonna flush this lifeline down the toilet, and I expect a miracle like this. Bola som v hotelovej izbe a mala som vrecuško. Pika? Áno. Áno, pika. A som sa cítila opustená, bola som smutná, nahnevaná, bála som sa, vyzerala som otrasne, keď som sa pozerala do zrkadla a som sa pozerala na to, že to bolo jediné moje, že to bol môj život, tie drogy. Som sa pozerala na to vrecuško toho pika a som sa pozerala tak hore a som hovorila, že Bože, že keď existuješ, že prosím, pomôž mi a zmen úplne môj život k lepšiemu, keď spláchnem tieto drogy. A vlastne aj preto sa tak je kniha volá, že Bože, dlžíš mi. OK, odtiaľ to budeme pokračovať. Ideme na jednu pesničku a prejdeme na ďalšie otázočky. Kefan na rádiu Viva. Takže dámy a páni, prehúbli sme sa do ďalšej hodiny našej relácie. Hostkou dnešného večera je Veronica Anile, spisovateľka. Beláková. A rádio Viva, áno. A skončili sme tam, že si jedného dňa pozerala do zrkadla a povedala si, konec, končím, som vychudnutá, schizofrenička, katastrofálne vyzerám. Nezabudni, že bola 3 dní vo vani. 3 dní bola vo vani. 3 dní bola vo vani. Katastrofa. Katastrofa. Povedala si, že konec, Bože, keď existuješ, daj mi tú silu, aby som skončila. Dal ti Boh tú silu? Did your God gave you the power? My God always had me the power. I always had it. I just was lost. Boh mi vždy dal silu. Len ja som bola stratená. Ty si veriaca? Are you Christian? Or are you... I'm not religious, but I believe in a higher being. Nie som akože kresťanka, ani nič podobné, ale verím vo vyššiu moc. Aha, takže v niečo verí, ale není to žiadne náboženstvo. Áno. Neveríš tak, že veríš sebe vo svojej sile? I'm spiritual. Do you believe in yourself? Yes, but I believe in higher power first. Áno, verím, ale úplne predtým verím vyššej moci. Čo sa týka konca s tými drogami, koľko je to trvalo? Sa dostať z toho, hej? Áno. How long did it take you to get out of the drugs? Že tá závislosť úplne pominula, dajme Like tomu. you weren't addicted anymore. I think I will always be addicted to the memory. Vždy budem závislá na tých spomienkach. Aha, takže bola zábava na tých drogách. So you were really having fun on drugs. Oh, I love my drugs. Milovala som moje drogy. Je to podobné ako Ray Charles, tiež povedal jedného dňa, že končí, keď mu zomrela priateľka s predávkovaním, takže on tiež z jedného dňa na druhý končil a odtedy si drogy nezobral.
Takže asi to je podobný prípad. I always say that drugs saved me. Vždy hovorím, že drogy ma zachránili. Aha. Ale len na určitú chvíľu. Koľko rokov drogovala, pardon? How many years have you been on drugs? Since I was 19. And I quit 10 years ago. Odkedy som mala 19 rokov a prestala som pred 10 rokmi, tak tu máme matematika Alexa. Ja sa len chcem opýtať, že... Toto ešte dovorme, že presne... Počkaj. Nesedí mi tam. 15 sa vrátila naspäť do Mexika a nezačala hneď drogovať až 19. So when you come back to Mexico, no, you were taking drugs from when? From 15 or 19? 19. Od 19. Takže 4 roky počkala a potom až začala. Dobre, teraz má koľko rokov? How old are you now? I am 47. 47. Aha, takže od 19 do 30. To. Do 37. Áno, do 19. Takže koľko to je? 18 rokov brala drogy. Presne tak. Aha, a tvrdé celkom. Áno. Áno. No, alkohol? čo povieš na to? No tak ešte sa chcem opýtať na alkohol. Alkohol ako? How about you and alcohol? Alcohol is just like, you know. To je znúdzecnosť, sa to hovorí. It's not a problem. Teda, keď prídeš do rádia Viva, daj ti rybezlové víno. Ináč toto som ja nedoniesol, toto to je bazové víno, to som ja nedoniesol. Určite. Ty si otvoril niečo cudzie. Nič iné tam nebolo. Ale to nie je The moje víno. older I get, the less I want it. Ak by som... Kind of like sex, you know? Alcohol is like sex. The older I get, the less I want it. Že alkohol je pre mňa ako sex, že čím som staršia, tým to menej chcem. Aha. Hej, na mňa to nemá taký vplyv. Počkaj, na čom bude chcieť ísť potom? Čo ju bude vadiť? She's like, so what do you want? Čo bude robiť za 5 rokov? What are you Na čom gonna do in bude? 5 years? Like, what are you gonna take in 5 years? Bude písať. There's always going to be something that alters you. Mushrooms. Že vždy tam je niečo, že možno nejaké hryby. Aha. Takže stále si na niečo musí ujíždeť. V podstate normálne, jak všetci. He's like, also you always have to have something. Not necessarily, because now that I'm a psychic healer, I always have like, my mind is always blown, which is what I'm striving after every day. Práve, že nie, lebo ja neberem už nič 11 rokov a že odkedy som vlastne jasnovidka a som psychická liečiteľka, tak tá moja myseľ je tak zamestnaná všetkými tými paranormálnymi vecami, že nepotrebujem nič. Ako sa dostala k takémuto povolaniu? How did you get into this? I didn't. It just dragged me out of my life. I was having a perfect life until this came and sucked me out. Práve, že neviem, že ono si to našlo mňa, lebo ja som mala perfektný život a zrazu ma to úplne z neho vytrhlo. No, perfektný bol ako v úvodzovkách, lebo na drogách byť to není až také perfektné, len ty si myslíš, že je to perfektné. No, ale ona 11 rokov už nebola na drogách. Tak potom. ona to porovnala v tom období. Chápem. Takže jasnovidku začala robiť skôr, ako brala drogy, alebo neskôr? Neskôr. Aha, takže keď už skončila Later, s tým. yes. Aha, yes. The first you were taking drugs and then you were clean for 11 years Yes. and then... A čo robila medzi jasnovidkou a drogami? What did you do in between the drugs and the psychic healer? To musela byť nuda. I really tried to find myself, you know? I ran non-stop on the beach for 10 years. Že fakt som sa hľadala, že 10 rokov v kuse som behala stále. Aha. Na I pláži. tattooed faces. I tattooed eyeliner just to like keep me like motivated. Potom You som scare the začala shit out of me. Potom som začala tetovať obočie, očné linky, pery. Vlastne permanentný make-up robila. Takže vlastne vlastne mali ste spoločné to, že ona tetovala permanentný a ty tetovačky. Áno. Aha. Športovala si niečo? Did you do any sports? I ran non-stop. No. Že behala stále každý deň. Akí chlapi sa jej páčili vtedy? Alebo akí chlapi sa jej páčia všeobecne? Čo si do you všimne? like or what men do you like still? Čo si všimne na I love chlapovi? all men. What do you like about them? Like what do you notice? About men? Right now, whenever I'm with somebody, I don't notice other people, you know? So I can't think about other men when I have the best man that ever lived here. Že teraz momentálne, že keď som s niekým, tak nerozmýšľam vôbec nad tým, že sa mi páčia chlapi, alebo že to sa mi páči, lebo vlastne žijem s najlepším chlapom, takým som kedy bola. To vieme, to si nám o tom rozprával, ale v minulosti, ako si jej partneri, že podľa čoho si ich vyberala? Podľa How did you choose your partner? výzoru, I alebo... didn't choose my partner, I choose my drug. You know, I was always a drug addict. Podľa then toho, kto mal everything drogy najlepšie. Yes, everything came afterwards. After I was married, I was engaged to a quadriplegic. Like, what kind of mentality is that? Že povedz mi toto, že akú mentalitu ja mám, hej, lebo že ja som proste sa len starala o tie drogy predtým v minulosti, že najprv som bola vydatá a potom, keď som sa rozviedla, tak som bola s niekým, kto bol na vozíku. Chápem. A s tým nemala sex. To bolo tých 8 rokov. Ale sa starala o toho človeka. But you were taking care of him. Yes. A on sa staral zase finančne asi.
but he was taking care of you financially. He was taking care of the finances, but I also had a business. I was tattooing. Že áno, ale ona takisto mala biznis. Ona mala vtedy to permanentné. Hej. Ako sa ona pozerá v súčasnosti na lásku? Čo znamená láska pre ňu? What does it mean love for you? Like how do you see it? Love comes from within. Love means loving myself and loving a creator. Láska ide znútra. Milovať sama seba a takisto milovať tvojho tvorcu. Aha, takže ona začína u seba a pokračuje to na teba a to má to postupnosť, hej? After that, love means loving everything I hate about you. A potom, láska je pre mňa, že milujem všetko, čo na tebe nenávidím. Aha. Ako u vás vyzerá taký romantický večer, alebo taký perfektný večer? Taký... How does it look like a romantic or something like a perfect evening with us? You don't want to go into rated R. You want to know about You don't want to go into rated R. Že to nechceš, lebo že toto nemáte cenzurované. Mohla by si nám to povedať. My sme na to zvedaví. Presne na toto. Táto relácia je o tom, vždy idú na začiatku tie oznámy, že nech sa ľudia nečudujú, keď tu odoznejú nejaké také veci. Because Ivana is very shy. I'm not shy, come on. Say in Slovaku. Ona hovorí, že ja sa hambím. No ty to povedz teda, jak to prebieha. Like I can't talk about everything. Bože, hambím sa, keď som opisovala, akého mám veľkého. Hambila som sa. Nie. Aj ona má nejakú špeciálnu výbavičku do lietadla? Ja mám traumu od tvojho He's rozhovoru. traumatized, yes. He's traumatized. He's traumatized. I'm traumatized. Veronika hovorí, že traumatizovaná tiež. Toto je tá trauma. I'm traumatized. Takého loťofóga. Ináč, ja som sa pozrel, že koľko je tých 9 Ty si si pozeral inčov. na svojho. To je taký, koľko to je? 20 cm. Koľko 22? Akurát podľa mňa. No. Že jedna ruka, druhá ruka, ešte aj tretia. No, tak. Aj trochu štvrtej. Podľa toho, ako máš veľkú dlaň. A malé ruky, no tak... Ale normálne preliezačka. Vieš čo, toto si ľudia zapamätali, že to je 9 inčov a všetci 20 Všetci to cm. googlovali, že koľko to je. Presne mi to posielali. Áno, oni sa z toho tešili. Tak, ale dobre, tak Kde sa to do nej zmestí, keď je taká malá? It's like you're very small, how you can take it. I've lived a hard life. Žila som ťažký život. No. It's you know, it's like any couple, you know? What is a romantic night looks like? Every day it could change. I think what makes it interesting and what keeps it super sexy is just to be authentic with each other, you know? Ona hovorí, že čo je pre ňu sexy a také úplne že romantické, že keď sme autentické sami k sebe. But how does it look like? Sometimes it looks like, holy shit, I'm like fucking tired. Že niekedy to vyzerá tak, že do prdele, že som totálne unavená. And sometimes it's like, take one for the team. A niekedy, že no dobre, že tak dám to. And then the other times it's just like, boom, like you just hit each other and it's like sexual form in every which way. A niekedy zase je to tak, že v podstate že sa oplieskáme o stenu a že úplne, že v každej sexuálnej forme, že proste, že ideme na to. You know. A jakú má obľúbenú pózu? What is your favorite position? I don't know that I have one, especially now that I'm with a woman. Like, I'm experiencing everything. Že teraz ani že neviem, že či nejakú mám, keď som so ženou, lebo že je to úplne iné. všetko. You know, with a man, she's the first woman I've ever been with. Lebo ja som prvá žena, s ktorou bola. You know, and with a man, my favorite position was no. Takže s mužom moja obľúbená pozícia bola nie. Jaká? Nie. Prekrížené nohy. Nechcem. Ja, že nerob mi to. Cross legs. Ja by som sa chcel opýtať, ako ona videla to vaše zoznámenie, lebo viem, ako si to ty videla, ako to ona videla, ale poďme na jednu pesničku a potom sa vrátime k tomu a ak bude chcieť, opíše nám, ako ste sa vlastne z jej pohľadu spoznali a zoznámili a urobili si to prvé rande. A urobili si to. Rozprávame sa o tom, preskočíme to prvé rande. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy a páni, počúvate Kefán s Veronikou a ja musím prezradiť na Veroniku, že Veronika je hetero, stále hetero, ale teraz má... Nie sexual. Ona je nesexuálna, hovorí. Nesexual, super, takže neutrálna. A zoznámila sa v podstate s tebou, Ivanka, ktorá je tiež nesexual. Ivanka ja mačatka. Mačiatka to myslí tým mužatka. Mačiatka je mužat? Močatka. Ona mi hovorí, že mužatka. Áno. No a Ivanka nám opísala, ako
teba videla, keď ste sa videli vo výťahu a tak ďalej. A teraz by si mohla opísať ty, že ako si videla tú Ivanku prvýkrát a čo si pomyslela a ako si ju zbalila. Tá chémia, kedy prešla prvá, no. Áno. It's like, so when you saw me, like, what did you think? Like, when the chemistry was, like, going on for you? It was, when I saw her, I was just like, oh, she's so shy. Najprv, keď som videla, že som si myslela, že bože, ona je taká, že sa hambí. A hambila taká sa? plachá. Veľmi plachá som bola, jasné. Áno, veď ona ju neoslovila v tom výťahu, veď oni sa vo výťahu videli. And I like to talk. I will talk to the wall if it listens. A že ja sa tak rád rozprávam, aby som sa rozprávala aj so stenou, keby vám počúvala. You know? Môžem byť chvíľu stena? Tak ja mám to byť. Wow, evidentne to ešte zostalo následky z tých party. Rozprávať sa so stenou, alebo 3 dní s Váňou. Alebo si myslíš, že to je stena, akorát vytrčával aký penis so steny, vieš. No, but interestingly, when I was high, I never talked because it had a different effect, you know? Ale že je to veľmi zaujímavé, lebo naturálne, normálne, že strašne veľa rozprávam, ale že to mal úplne pravý opak, keď som bola high, tak práve som nerozprávala vôbec. Mm-hmm. Yeah. A ako, kto koho oslovil prvý? Who started to talk to who? Hello. I started to talk to her. See, and actually, I think that I started to talk to you. No. Well, I saw her in the elevator, and every time I see somebody, I'm like, hello, how are you? What's your name? What do you do? What's your sign? Where are you going? Where do you go? Blah, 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 non-stop. And this one, she just like... Did you hear that? No, because she didn't talk. Vidíš, to si bola ešte zaseknutá v tom ele. Veľmi som bola zaseknutá. Veronika hovorí, že ja som bola vo výťahu, že ja sa s každým rozprávam, že hneď sa opýtam, ako sa máš, odkiaľ si, ako sa voláš, že všetko chcem vedieť. What's your favorite color? Že ako máš obľúbenú farbu, čo ješ, čo máš rád, kde chodíš. A s tým krásnym úsmevom a ty si bola taká, že zvesená hlava. Ale ja si nepamätám, že sa ma toto pýtala. Podľa ma to... Každý to má inak, že? Skízu, because we live in a Los Angeles high-rise, you're going 19, 18, 17, 16, 15... Ako rýchlo ide výťah? No, dosť rýchlo ide. Ona hovorí, že áno, lebo však my bývame vo výškovej budove, že sme bývali. Very high, so you have a long time to talk. A to vlastne, že máš akože čas na to, aby sa rozprávala. No, za 4 sekundy sa opýtala hneď 10 otázok? Áno, lebo mala tú schízu vtedy. Tak to bolo ako toľko ľudí. Všetky osoby sa pýtali naraz. In 10 seconds we were asking everything. In 10 seconds I could write a book on her. Že za 10 sekúnd môžem napísať knihu o niekom. Hej. But you're asking about the first time that I felt like something, like salsa. So she asked me one day, I was in the elevator looking fine, just dressed up really nice and going to work. And she goes, hi, I heard that you tattoo eyebrows. Nože, ale jedenkrát sme sa stretli pred výťahom a ja som oslovila, že počula som, že robíš obočie. Oh no, you didn't tell them that I was like... Aha, zabudla som vám pripomenúť, že musím to opísať, ako vyzerala, že vyzerala veľmi akože fajn. Aha, toto nám povedz presne, čo mala oblečené, pamätáš si? Exactly, what did you wear? I was probably looking like really fine, like piece of art, like red pants, white shirt. Pravdepodobne som vyzerala ako kus umenia. Aha, tieto latino, oni si to vedia podať. Really successful, oozing out money. Moderné umenie. Stála som prachy. Oni sa milujú ináč najviac, že? Najviac totálne, hej. Ináč oni, čím sú nižšie, tým sa milujú najviac. A čím sú nižšie, tak presne úplne, že oheň. A kto koho pozval na večeru potom? Who invited who for dinner? I did. A ty si to prijala a tam sa už prelomili tie lady. No, my sme jedli ústrice a ja som to tak dávala do úst, ona mi začala oblizovať prsty. But let me tell you why. Na prvom rande. It's my time. It's my turn. I thought that if I could suck her finger, then I would know if I was into women. No vidíš, teraz to priznala, že keď mi akože lízala tie prsty, že si myslela, že nebude na tie ženy. Aha, asi ma tu jebne dneska. Aha. Takže vlastne... Who thinks like this? Nemala si s ňou veľa roboty v podstate teda. Hneď prvý večer. No počkaj, že prvý večer to som mu nedala ešte, to bolo... Ale dobre, lízala ti prsty a tak kvázi už to bolo rozrobené. To sme mali len večeru, to bolo rozrobené už dávno predtým. Ešte som sa nestretol, že by som niekoho pozval na večeru, lízali mi prsty. No brácho, ale... I invited them for dinner, start licking their fingers. Počúvaj ma, ja som si totálne myslela, ale ona je normálna. Ja som si to myslela, že to čo ona dáva toto. Ja ti poviem jednu vec, keď si niekto objedná ústrice, to 100% bude sex, lebo to zvyšuje potenciu a tak, takže... Oni sú ale bambí, kámo. Jakú oni majú mať potenciu? I wasn't trying to eat oysters, I was trying to eat steak.
Ona, že ja som nechcela ústrice, ja som tam išla na steak. Ale to by ti nemohla oblizovať prsty. Ona, že ja som objednala tie ústrice. I invited her to a steakhouse. Áno, to je pravda. Ona ma vlastne pozvala do steakhouse. Ja som objednávala 3 kola ústrice. Who orders oysters? Tak keď mi začala lízať tie prsty, tak už ma to tak namnadilo. Tak už ďalšie doveste mi, ďalšie. Nechcem nejaký steak, doveste ďalšie. To musí byť dobrý steak, aj keď aj tam ústrice tam poplavujú. Dobre, takže skončil to s boskávaním aspoň ten večer. Did we finish kissing or anything? No. No. Because kissing means like there's a connection. No po ústriciach sa boskávať, to je dosť nechutné. Že nie, lebo vieš, keď sa s niekým boskávaš, tak to už musí mať akože inú troška konekciu. Takže lízať prsty je normálne, to aj na návšteve urobí. So keď for you, ale... when you go to visit somebody, like you can do it anytime, you can just lick somebody's finger, but not to kiss. No. I cannot lick somebody's finger. It has to be her finger. Že nie, že to vôbec, to musí byť iba moje prsty. Aha, ale už vtedy už tá iskra preskočila. But what do you think, like you already like had a little bit of like... I already had like the lesbian bug. Okay, so I'll tell you the story. So she comes and hooks me up to tattoo her eyebrows. Že prídem a ja som tak troška, že nech mi spraví teda, že obočko, hej. To bolo to, že ja som chcela spoznať. And she caught me off guard in the elevator, you know, like, oh, do you have appointments? And I was like, oh, okay, yes. Okay, next month. Že áno, že dobre, že o mesiac na to. Takže najprv bolo to obočko, o mesiac na to sme išli na tú večeru. And when I started tattooing her, I was like, oh my gosh, she's so fucking fine. Like, I could get into this. Keď som mu začala tetovať, tak som si tak myslela, že ty kokos, že ona je dobrá, že no, že neviem, že možno, že by som sa akože vedela dať nahovoriť. So when I started tattooing her and she left, I was like, oh, okay, she's so cute. So I have a colleague that's a lesbian. A že keď Ivana odišla, tak ja som tak akože rozmýšľala, že docela je taká zlatá a že mám kolegyňu, ktorá je lesba. So I thought maybe because I broke her skin and I smell her blood, now I feel like I have lesbian tendencies, you know? A že možno, že keď som jej robila to obočko, že som si myslela, že no tak asi keď som jej robila to obočko, že ja tá krv a to všetko, že asi neviem, že som to asi chytila nejaké to... A že ste spojené kvázi. No, že som maybe I like... Taký ten vibe lesbický, že som chytila. Maybe like I sniff the tendencies, you know, like maybe I'm like, so then I started thinking about her and vibing with her, and then I just thought, you know what the heck, just give it a try, you never know. No a potom vlastne, že som stále na ňu myslela a úplne, že ten vibe, a potom som si hovorila, že vieš, že kašľať na to, že dobre, že dám tomu šancu. Takže ona to len vyskúšala a vlastne zostali ste doteraz spolu, hej? So did you try and we end up just... No, I invited her to Las Vegas because everything that happens in Vegas stays in Vegas. Like, I wanted to have an experiment, but she was like, nie, absolútne nie. Ja som pozvala Ivanu do Las Vegas a ona mi povedala, že nejde. A že ja som chcela mať, že fakt, že tú skúsenosť som chcela vyskúšať a ona mi povedala, že nejde. A potom? Takže nešla si Ivana do Las Vegas. A potom, čo sa stalo, Iva? What did happen after? Huh? What happened after? So she said, don't contact me until you're absolutely sure and you want to be with me. Že vieš čo, ani ma nekontaktuj, pokiaľ som na 100% istá, že chceš byť so mnou. To si povedala Ivana? Áno, hej. Aha, a koľko ste spolu? 5 rokov. Wow. No to je para. No. Takže prelomili sa lady, ona sa rozhodla, že vyskúša to lesbické niečo. So you kind of like, yes, you just went with it. I went with the energy, you know? Že ja som proste išla s tou energiou. Aha. Vidíš, tak výťahovky fungujú. Áno. Preto robím aj vo výťahu furt tie fotky. A furt nič. Možno preskočí nejaká energia. I think a lot of people would be more happy and sexually fulfilled if they just stop looking at what it is to be attracted sexually. Myslím si, že ľudia by boli oveľa šťastnejší, keby sa začali pozerať, že na tú sexualitu alebo niečo také. Že mali by sa proste venovať tej energii viacej. Energiu. Keby to moc nerozoberali, tak by boli šťastnejší. Zobrali by ste niekoho aj do trojky, keď ste tak zamilované do seba? So you are so in love with each other. Would you take somebody to have a threesome? Absolutely not. Aha. Z mojej strany absolútne nie. A svoje, Ivanka? Nie. But if she wanted to, which she will in the future because I'm psychic and I know this will happen, I would be like, okay, like just go ahead and go. I will be in the south of France. Ale že ja som jasnovidka, ja viem, že do budúcnosti Ivana to bude chcieť a keď k tomu príde, tak jej poviem, že je dobre, že choď na to, ale ja budem na juhu Francúzska. A takže Ivana to bude chcieť, ona to už vie dopredu. Keď sa na nás pozrieš, my by sme mysleli, že išli do trojky? It's like when you look at us, do you think that like we would do threesome? Absolutely not.
Okay, yes. I am getting the sign from the director. I am getting the sign from the director, yes. Jasné, to som myslel zo srandy. Ale ani si to nemyslel tak zo srandy, ale si ju skúšal, či náhodou to nevidie. Dobre. Tak skúšať, vieš, to odvodené od slovy skúška. A mňa už neoklameš, kamoško, ja už ťa poznám, jak svoje boty. No, to mám tú nevýhodu, že sa poznáme už asi 30 volá koľko rokov. A boli sme na večeri, ešte sme si nelizali prsty, vidíš to? For Ivana, Jaké máme that never works. For Ivana, 3 never works. Že pre mňa 3 nikdy nefunguje. A nikdy si to ani neskúšala? Predtým? No. Never works for Ivana. Nie, predtým. They asking if you tried it. Yes. Že áno. A s 2 chlapmi, alebo s ženou? Two men. A nepáčilo sa ti to? Did you like it? Absolutely. Preto už neskúšaš, alebo... It's like, so why don't you do it? Because am I going to try things that I like many times? No. If you know you like something, just try it once and get over it. Platí... Áno? Že ona, že proste, že raz to vyskúšala, že... A stačilo, hej? I don't think I can find more beautiful men than those 2 men. Nemyslíš si, že by som v živote našla 2 krajších mužov, ako som mala? No, nebudeme to dramatizovať zase. Poďme na pesničku. Skúsime ju presvedčiť. No. Dámy a páni, počúvate Kefan a keď som už počúval, že sme si tu spomenuli toho generálneho partnera, sex, putá, bičíky, latex. Funguje to u vás? Ak to nie je tam tajomstvo všem. Počul som, že tie latex, handcuffs, whips. Does it work in our way? Everything works. Všetko funguje. Aha, všetko. No a plastické operácie má nejaké? Plastic surgeries, do you have any? No, but I want all of them. Že nie, ale chcem všetky. Takže chce všetky, nemá ani prsia, ani nos nemá, lebo krásna je. Nie. Zuby jej svietia, ústa nemá robené. Do you have your lips done? Yes. Áno, má. Aha, takže vlastne niečo má. A botox, že? Botox everywhere I can get it. If you can put it in my vein, I will take it. Daj mi botox, keď mi ho môžeš dať do žily, daj mi ho aj do Give it to žily. me. A kyselinu hyaluronovú? Hyaluronic acid? No. Only on creme. Takže ona by si to najradšej šupla do žily, aby bola celá vybotoxovaná. Chcem sa opýtať. Ale akože nepotrebovala krásna. Môžem sa opýtať, čo sa týka toho kokainu. Keď si to dávala do nosa, nevyžralo ti to prepážku? Nemala si problém s tým? When you were taking cocaine, did you have any problems with your nostrils? Yes, I did. I had mold that grew on my left side of my cheek. Áno, mala som problém. Mám vyžeraté nostrily, ale takisto som mala pleseň, ktorá mi zasiahla celé ľavé líce. This mold grows in the face of third world countries, children, and people that do cocaine. Táto pleseň sa presne objavuje v krajinách, akože third world countries, v menej vyspelých krajinách alebo u deťoch. I had to go to surgery and I had 85% mortality rate. Musela som ísť na operáciu a vlastne je tam, že 85% ľudí na to zomiera. I also developed Meniere's disease, which means I cannot hear on my left side. Tak isto nepočujem na ľavé ucho. I also have problems with all of my ovaries, my uterus. I had to take everything out. Takisto mám problém so všetkými ženskými orgánmi a musela som ich dať von. I have loss of all of my gums and my teeth on my left side. Na ľavej strane som stratila dokonca zuby? Zuby, ale aj to ďasno. Aha. Vydraté. Yes, so it's always going to be chasing this demon. Tak, ale zuby má krásne, to má umelé? Nie, zuby má svoje, ale toto nazadu má. Tie čo tam tie dvaje chýbali, alebo 3, tak to má spravené. Takže robili sa nejaké operácie, aj keď nemôžeme povedať, že plastické, ale takéto rekonštrukčné. Áno. Ktoré have some sort of like a surgical for these and the dental, yes. Takže dentálne má robené a na tú pleseň. Áno. The surgery for the ear, you can never fix it. It's gone forever. Ucho mi odišlo navždy, to je to už ako nepočuje na jedno ucho? Hej. Na to ľavé. I cannot hear. Takže nemôžeš šepkať milostné veci do ľavého? Vôbec. Aha. A keď je niečo šepkám, tak zaspí, lebo nepočuje. Takže vlastne operovali ju, museli jej vybrať tú pleseň, alebo niečo teda nahradiť a vlastne nepočuje na to isté ucho, čo mala tú stranu zapálenú. Áno. A tam mala tú ľavú stranu, mala takú problematickú aj z tej... If I could go back and never do drugs, I would never take them. Kebyže môžem ísť späť
Áno, čas vrátiť. Čas vrátiť, tak by som nikdy nebrala drogy. Hej. Čo sa týka aj maternicu, jej museli vyoperovať tým pádom. Všetko, hej. Tak to je... They have to take up your female part. Absolutely. Áno, Everything is gone. všetko má vyoperované. Takže ona nemá futro v podstate žiadne už. Hej. To už neviem do takýchto detailov. Je to smutné. The surgical from there had not only to do with drugs, but with the sexual abuse. Ale že to nemalo len tak dočinenia tie ženské orgány s tými drogami, ale skôr s tou sexuálnym zneužívaním. Aha. Takže odtiaľ pramenili problémy. Mala si niekedy pohlavnú chorobu? Did you ever have a sex disease? No, because I didn't have sexual partners. Že nie, lebo som nemala veľa sexuálnych partnerov. A robí sex kondomom, alebo nie? Do you do sex with Ne condom teraz, or ale not? predtým, dajme tomu. I had marriage, so with my marriage I didn't, and besides that I didn't really have encounters where I needed condom. But now I put a condom on the strap-on. Hovorí, že keď bola vydatá, tak nepotrebovala kondom ani potom, lebo že nemala akože také tie sexuálne Áno. tieto, ale že teraz, že dáva Keď že si dávaš kondom ty na môj strapon. Prečo ťa smiech? Keď ju zneužívali, vtedy nechytila nič v žiadnom prípade, ale keď bola mladá, vtedy nič? When you were young, when you were sexually abused, you catch any sexual disease? I don't know. I don't think so. Že neviem, ale nemyslím si. Takže Maybe like herpes. Like everybody in the world has herpes. Isn't that a sexually transmitted disease? Že herpes? Možno? Áno. Že to všetci majú. To už má navždy. No, to, aj ty máš herpes? In Mexico, everybody has herpes. V Mexiku má každý herpes. Ja v živote som nemal herpes. I don't have herpes. No, I did. Tak chod do Mexika. Ja som Keď ti to chýba. Just when I was Ale younger. uroplazmu tu už v Bratislave na každom rohu. A to je nevyliečiteľné, lebo sa to stále vracia v podstate, Lebo ne? furt chytíš, No že? čak, čo máš robiť, no? Ureoplazma to je jak fotbalový tím. Áno. To všetci máme. No, ovšem, ak to robíš s gumou, nemáš. To je jediná bezpečná ochrana. Ale to môžeš aj z oslín dostať. Nie. Ale, no. Nie. Takže zoslina. Keď si napluješ na vlastné oheň. Ale aj na plúca ti to môže ísť, alebo ne, to není ono? Nie, to nie. Aha, tak dobre. Ale chlapi si to nevšímajú, len baby majú nejaké výtoky a štípanie. Ale aj to není moc také katastrofálne, že vraj. Bagatelizujeme to je super. Dobre, takže prešli sme tie plastické operácie. Tetovačku, piercing. Nie. Neviem, tieto sú piercing. Nie. Only my eyebrows and my eyeliner. Ale And my nemá spravený a earrings. trošku obočie. Ale nikde inde žiadne. Ani, Áno, povedz. vždy máme potom... Jak je oholená? Chceš sa opýtať? to som sa chcel opýtať. Či má pásik alebo nič. So are you shave or not shave or what do you have down there? It depends on the day. Záleží, aký mám deň. Dajme tomu pondelok, útorok, jak to je. Monday, Tuesday, how is it? Alebo dažďové. When I'm in California, it depends because I like to be waxed very, very painfully. Záleží, že keď som v Kalifornii, tak sa dám poriadne waxovať. But when I'm in Slovakia, I don't trust anybody because Slovakians, they will fuck shit up. Ale že keď som na Slovensku, neverím v tomto nikomu. Aha, ale ja to ako robím o víkendoch tiež, aj Vagimír. Holíme sa, ale netrháme si. Ale môžeme kvôli nezačať. Áno, živicou natrieť sa trošku. Je úplne jedno, ja sa dám aj do smoly. Takže nebudeme sa pýtať na ten sex, že ktorý bol lepší, či bol na drogách, alebo teda na drogách nerada, povedala. Hej, takže sex sme už prešli. Poďme na tú tvoju kariéru. Čo v súčasnosti robíš, čo by si chcela dosiahnuť? A kde ťa môžeme vidieť a Currently, počuť? what are you doing, where we can see you, where we can hear you, what you are doing right now. Currently, what I'm doing is I am talking to dead people. Momentálne, čo robím, tak rozprávam sa s mŕtvými ľuďmi. S mŕtvými? I also talk to spirit animals. Takisto sa rozprávam so spirituálnymi zvieratami, This is what I'm alebo s focused on. duchovnými zvieratami. This is what I'm focusing on. Toto je presne, na čo sa momentálne zameriava. Čo sa týka tých mŕtvych ľudí, rozpráva sa s náhodnými, alebo môžem povedať, že chcel by som, aby si sa porozprávala s niekým, čo ja poviem, aj už je mŕtvy. Aby zistil od neho how veci, is this? no? Do you talk like completely randomly with that people, or is it somebody like really particular? Not randomly, it depends. When somebody comes to see me, I can connect to maybe, okay, for example, I will give you an example. Today, a woman came to see me and we were able to talk to her daughter that died in a car accident. Náhodne to není vôbec. Poviem ti príklad, dnes som mala klientku, ktorej dcera zomrela
A ja som sa na ňu napojila. A ona zomrela v akej autonehode? Presne. A čo sa pýtajú väčšinou títo príbuzní? Čo chcú vedieť? Čo ich zaujíma? So, for example, like her mom or these people, like, what do they want to know about the death? So, sometimes they just want to say goodbye. You know, they didn't have a chance to say goodbye, or sometimes they just are very hurting. Niekedy akože chcú len povedať goodbye, dovidenia. Lebo sa rozlúčili, lebo alebo nemali sa tú šancu. ospravedlniť. Aha, že nestihli to. Áno, lebo to nestihli a nemali tú šancu. A niekedy sú akože dosť akože takí uvolení z toho. Ako vyzerá taká seansa, alebo jak by som to mohol How does nazvať? it look your session? My seance is 1 hour long. Jeden hodín. 1 hodina, áno, Moje sedenie dlhá? trvá hodinu. A zhruba. koľko to stojí? And it depends. It depends. Sometimes I will talk to spirit animal, and the spirit animal will tell me something about you that you need to hear. Ale predtým sa napojím na duchovné zviera, alebo to proste príde ku mne, sa na to napojím a presne odovzdám správy, lebo ono mi povie, že čo pre teba potrebuje. For example, when I look at you, I know that you're always guessing. Napríklad, keď sa pozriem na teba, tak viem, že vždy hádaš. Všetko, na všetko máš otázky, stále You're hádaš. always wondering. Stále akože sa You're tak always Pýta. wondering. Áno, stále sa wondering. pýta. Áno, Stále. áno. You're always wondering, is this going to go good? Is this going to go Bude toto bad? dobré, bude to- You're always Že wondering. stále máš takéto otázky. And this started in 1981 for you. A že toto ti začalo v roku 1991. A že sa pýtam vždy, či je to v poriadku? Proste si sa zastavil Áno. v čase. Áno. Nie, že stále, nie, on má stále otázky. Stále sa pýta. Hej? Áno. Yes. Na to narážam. Preto sa pýtam, lebo stále si uvedomím, že ako málo viem. Čím som starší, o to viac vidím, že stále menej a menej, lebo človek si myslí, že dosť toho vie a nevie toho dosť. Stále si uvedomujem, že čím som starší, o to viem, že o to menej viem, ale otázky takto ako všeobecne ani neviem. The older I get, I realize like how little I know. Like I always like. The older I get, the more I understand that there's so much we don't see. Čím som staršia, tak tým si viac uvedomujem, ako je tam toho veľa, že čo my nevidíme. Aha, a vie sa dať aj do svojho nejakého druhého ja? Že vie sa sama seba opýtať, že čo vlastne chce ďalej a takéto? Do you know about yourself? Like what do you want? Like can you actually like Nech je nejaké jej druhé ja povie? Alebo to zviera. Yes, How do you have it? I don't know about myself, but I know that I will be okay. Like if I die now, I'm good. Že neviem akože presne, že o sebe, že sebe si to neviem práve že určiť, ale že kebyže napríklad dneska umrem, tak ja som s tým úplne v pohode. Ináč, ja musím povedať sám o sebe, že ja nie som taký, že by som sa moc pýtal. Ja som Teraz taký, si že... to bude vrtať. Nevrtá mi to v hlave. Jak to rozoberá? Áno. Nie, nechcem, neviem. On teraz Nie, bude mať z toho stres. lebo ja som strašne... He's always wondering. Že You're always vždy sa čuduje, že guessing. vždy. Wondering, you know? Ja som taký, že rozhodnem, veľmi rýchlo sa rozhodujem. Ako nerozmýšľam, či som sa rozhodol správne alebo zle, ale veľmi rýchlo idem. Čo sa mi zapáči, idem, čo chcem, idem. Čiže nerozmýšľam sa nad následkami. So, He said, I make quick decisions. good. Takže, dobre, takže poďme na jednu pesničku, odtiaľ to budeme pokračovať a počas pesničky si ešte niečo povieme. Ti to vrtá v hlave, tak si môžeš pozrieť. Poznám, že? Ja som That's tiež why. taký You know, spirituálny. you see? Obsessive. Áno, tak poďme na tú pesničku. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, máme tu posledný vstup a my tu máme veľkú debatu, čo sa týka Ti môjho... to vrtá v hlave teraz. Aj každému to vrtá na okolí, ale tak v každom prípade sme sa zhodli, že vždy, ak by som si plánoval veci, že by mi to lepšie vychádzali. To mi povedala Veronika, takže ja si začnem od dnešného dňa plánovať. A že raz to nevíde vôbec. Napríklad na zajtra veľký grupák, ideš? So mnou není robota, prečo sa ma to pýta? Vera to zapýtala, vie, že s tebou není robota. Takže si to naplánoval. Ale ideme naspäť k Veronike, lebo mňa zaujíma, že aké má ešte ciele, mety, čo by chcela dosiahnuť, čo by chcela robiť, či ešte ďalšie knihy plánuje. What is your goals? What would you like to achieve? Do you plan any more books? I am actually dropping 3 children's books. Práve, že budem dávať teraz von 3 detské knihy. Meditation, manifestation, and visualization for kids. Meditácia, vizualizácia a manifestácia pre deti. And all of the graphics are done by Ivana Tattoo Art. Thank A you very much. Tí grafiky sú robené mňou, Ivana Tattoo Art.
Aha. Klobúk dole. Je to veľmi... Áno, už jak Marx píše toľko tých kníh, manifesty, ale všetko. je to veľmi zaujímavé písať ako pre deti. Jazyk detí je trošku inakšie ako Po dospelých. španielsky píše. It's like, but it's very interesting because the language for kids is completely different. Yes, but kids need to know before. Because if somebody would told me when I was a child, I would be different. Ale že práve, že deti to potrebujú počuť a vedieť, lebo kebyže som ja dieťa a niekto mi toto povie, tak by som úplne tak rozmýšľala. This generation of children is different than us. Táto generácia detí je úplne ako my. To je pravda. A ja som zostal také večné dieťa. Keď sa ja sám na seba pozerám, nechce sa mi veriť, že mám toľko rokov, koľko mám. Vždy sa cítim ako dieťa, neviem, čím to je. Že za chvíľu ťa bude treba prebalovať. Áno. Utierať zadok a tak. Dúfam, že to není beštec. Tiež poviem, čo Bude ťa čaká. prepúšťať voľaké beztesnenie. No, až predu. Dúfam, že to ešte máme to prebalovanie veľmi ďaleko. No, teda. Uvidíme. Kedy sa vraciate do Ameriky? When are you coming back to America? Next week? Budúci týždeň odchádzame. A koľko budete? Koľko zostávate? No my už zostávame, sa stiahujeme späť. Takže vlastne prídeš naspäť tiket. Budúci rok asi. Slovensko nedajme moje víza. Slovensko mi nedalo víza. Akože nie. Nedalo. My vybavíme nejaké. Tak víza tiket. Musíme Som vybaviť. drogy. Samé drogy? A ty máš teraz aké občianstvo máš? Nie, Aké? nie, nie. Veronika, aké máš občianstvo? Prosím? Občianstvo. What is your residency or... American. Americké. Tak potom s tým sa není problém. Dúfam, Problem. I know. že nie. Si očkovaná? Nerobím si sa. I know. Ne. Problem. Amerika problem. Áno. A tak dúfam, že ten problém pominie, lebo veľmi radi by sme ťa privítali aj o rok, aj s Ivankou, aby Tak we sme would sa... love to see 1 year when you come Yes, back. we will be back in Praha. Že prídeme, ale budeme asi v Prahe. No, tak vysadíme tam nejaké štúdio, takže budeme 3 vysielať z Prahy. 3 hodiny. 3 hodiny, áno, Do tak Bratislavy. prídeme za vami. Jednoznačne. Áno. Tešíme sa. Áno. Čo budete robiť teraz, keď pôjdete do Ameriky? Vlastne ona bude písať a ty budeš čo? What are you going to do when we're going to back to America now? I'm gonna fuck shit up. I'm gonna do my psychic healing sessions. Ja budem robiť tie moje liečivé seansy. Just bank up my passport and come right back to European Union Že where I počkám- love my people. Že počkám troška, nech sa mi nabije kredit, ohľadom tých víz idem naspäť do Európy, kde sú moji ľudia. A takže Európa vás láka aj teba, Milujem. Ivanka? Vieš čo, ja mám rozbehnuté projekty aj tam, takže mne to je jedno, kde som. Ivanka páči Hollywood celebrity. Mne sa páči, že Hollywood, celebrity. No, ale to sa aj nám páči, ja akože tam mám to veľa pravda. projektov rozbehnutých, takže ja sa docela teším. Takže ty, je možné, že ona príde do Európy, ty budeš v Amerike? To vôbec, to je Nie. absolútne Takže nemožné. spolu všetko budete Určite spolu. absolvovať. Aha, tak Európy najlepšie. Európa najlepšia. Môžem Európy sa, je môžem sa najlepšie. opýtať na takú najlepšie takos je v Európe. Slovensko Tak bez ľudia takoj najlepšie. Slovensko ľudia Ja najlepšie. zbožňujem mexickú kuchyňu, vieš aj niečo uvariť? A ja nie, ale Veronika varí všetko. Ona mi varí raňajky, obed, večeru. Takže Veronika je starostlivá, vie váriť. Určite. Takže aj načos, aj všetko. Čo len chceme. Všetko vie variť. A mexické, tak myslím. Hocičo. Ona kedy si mala vlastne na dve reštauráciu, ona vie všetko uvariť. Ona vlastnila reštaurácie? Vie. Áno. Aha. Fúha. Mexické? Vidíš, to sme sa Mexické? nedostali. Ne? Ale tak ona, Karibe a Taliansko. museli by sme tu byť do rána, fakt, lebo Aha. ona má tiež zaujímavý A život. čo ešte robila také, že aké pracovné príležitosti What else did absolvovala? you do? So you had you I were had working restaurants, I had bars, som I worked reštaurácie, for bary. politics. Robila som politiku pre politikov, I worked for a University of Health Sciences. potom som robila pre univerzitu ohľadom nejaké, ja neviem, či to zdravie a veda. I Áno. planned parties for a financial planning firm. Potom som robila pre finančnú skupinu, také party som organizovala. A Party. event. Eventiačka bola, no. Áno. Vieš, Aj- jak to bolo? Áno, poznám to. I tattooed faces. Lyžovačka, no. I did everything, really. Tancovala aj v striptizovom podniku? Did you ever make striptease? Like in the Absolutely strip bar? not. No. No. Môžem sa opýtať na takú vec? Môžeš. Ak by som chcel, aby si sa rozprávala s nejakým duchom, aj na diaľku to vieš urobiť? It's like, do you know how to connect to the like a spirit world, like in distance? Yes, of course. Absolútne, hej. Áno. Super. But to answer your question, if I was taller and had better body, I would dance non-stop on that pole. Ale že ešte si som odpovedať na otázku, lebo keby že som vyššia a mám lepšie telo, že by som stále tancovala na tej tyči. I would be swinging, making money. Že by som sa tam tak točila okolo tej tyči a zarábala tie peniaze. Ale neskúšala to, hej? Nie. Non-stop. Ale sa jej to páči, také niečo. No jasné. A chodíš do striptizových, Do you go pozeráte to strip baby? clubs? I've been a couple of times, yes. Že párkrát som bola predtým.
Čo je tvoje obľúbené? Čo robíš najradšej? What do you enjoy to do the best? Eat. Yes. A Najradšej jem. kuchyňa najobľúbenejšia? The best cuisine? Alebo jedlo teda Or konkrétne. food. What do you like? What do you enjoy? Or dish? Lately, I enjoy a lot of seafood, Momentálne mám rada seafood. Morské plody. caviar, Kaviár. Ústrice aj s prstami, Oysters. to už vieme, áno. Oysters with fingers. A pitie? A drink. champagne. Šampanské. A tak to ide k tej ústrici. And I like to also have my mezcal. Ale takisto ľúbim mezcal. S tým červíkom vnútri, že? Aj tequilu absolvuje, či to... Nie, mezcal iba. Aha. A tam ten červík je prečo tam v tej flaške It's like, mezcal? why is the little worm in the mezcal? Neviem. Alebo jašterica tam je v tom mezkale. Ja som neviem. Neviem. It's in the tequila. Červík tam je. To je tequila, ne? No, it's in the tequila. To je tequila, nie? A taká jašterica, to není neviem, v mezkali? Neviem, mezcal je troška taký zaúdený. Taký smoky, vieš. Yeah, we would have to go to Sky Bar and ask them. Dobre, That's my poďme. favorite bar Super. in Bratislava. Kam by si ešte chcela odcestovať? Čo by si chcela navštíviť? Akú krajinu na Where do you want svete? to travel? What country you would like to visit? We collectively want to go to Africa, Že my spolu chceme ísť do Afriky, Antarctica, Antarktidy, Amazon, Amazonky, Easter Island. Veľkonočný ostrov. Máte toho dosť. Máme, hej. Ešte pred My sebou. stále cestujeme. A v podstate berete to ako, že láska na celý život. No určite. Ale do you feel about us or this relationship is the love for the whole life? Yes, absolutely. Yes. Aký najväčší trapas sa jej stal v živote? The biggest, sa aj na tom the zasmiala? biggest kind of like nonsense ever happened in your life. Like you were like laughing, like something The really biggest embarrassing. nonsense? This. Aha, kniha. This is a... Najväčší trapas bol toto, keď zistila, že je jasnovidka. A tú knihu, čo dala von. It's To si musíme Že prečítať, wow, je to som aj v slovenčine. jasnovidka. Je to slovenčina, nájdete to všade. Na Áno, Amazone. kde to nájdeme Na všade? Amazone som Na videl. Amazone nájdete všetky anglické I verzie. went to number Áno. 3 on Amazon. Na Amazone to bolo číslo 3, to Áno. vyšplhalo. To som Ale na pozeral. Slovensku nájdete, že wow, som jasnovidka. But in English, it's better because it's called Holy Shit, I'm a fucking psychic, because I don't understand it. This is the weirdest thing that ever happened. Takže preto tak nazvala, že holy shit, I'm a fucking psychic, lebo ona hovorí, že to je najdivnejšia vec, aká sa aj kedy v živote stala. Ale v každom prípade tú knižku nájdete, ktorá sa volá Wow, som jasnovidka, v knihkupectvách po celom Slovensku, v Martinuse a v Pantarej. Alebo na mojom e-shope, Ita Los Angeles. Ešte raz ten e-shop? italosAngeles.com. A ty, Ivanka, máš to Ivana Tattoo Art. Hej, Ita, Ivana, Áno. tattoo art. hej. Len teraz práve, že prerábam webovku, ale predtým som mala aj e-shop na mojej webovke, len teraz ju prerábam, takže mám to tak oddelené. Tam máš aj svoj merch. Všetko tam mám tam svoj merch. Krásny, musíme povedať, že krásne Ďakujem. veci. But another thing, to answer your question, something that still blows my mind, is I wake up and I look at Ivana and I'm like, oh my God, I'm with a woman. Ale že ešte ďalšia vec, že ešte som úplne hotová, že každé ráno, keď sa zobudím a pozriem sa na Ivanu a že rozmýšľam, že preboha, že ja som so ženou. No, toto som chcel tak trošku naraziť, alebo jak by som doraziť, áno, tak. Orgazmus. Zažívaš bez problémov, alebo je s tým Alebo problém? s problémami. Do you have a problem with orgasm or not? Do you have orgasm? Už nie teraz? I mean, look at her. All I have to do is look at her and I orgasm. Že všetko, čo musím spraviť, sa pozrieť na Ivanu a že mám už máš orgazmus. A čo by chcela v sexe ešte zažiť? Čo ešte What nezažila? do you want to do in sex you didn't Niečo experience také, yet? čo nezažila. Alebo niečo, čo ju láka ešte. Or what do you want basically in sex? I can't say that I want to do any more because I'm technically supposed to be with a man. I'm doing everything a woman wants to do, but I get to do it on a normal everyday basis. Že neviem, lebo že technicky by som mala byť s mužom, ale že som so ženou, Ale takže prakticky si so ženou, no tak... Like everybody daydreams that they could go away with a woman that looks like Ivana. You know, that's like every woman's best fantasy. že Ivana, že je jak taká fantázia pre všetky ženy, že si prajú, že aby boli s niekým takým ako ja. To sme si aj mysleli ináč. Takže Ivanka je vo vzťahu tá, ktorá, jak by som povedal, má väčšiu fantáziu, ktorá vymýšľa, ktorá prekvapuje? He's like, so do you think like, am I in this relationship, like I have like bigger fantasy or I surprise and stuff? You have bigger fan. That's what he's asking. Like, do I have a bigger fantasy in this relationship or I surprise you? I surprise you with the Zimmerman outfit, for example. Yes. Takže... Aha. A vie si predstaviť, že už nikdy nebude s mužom? Akože Can you reálne? imagine you would never be with a man? Nikdy v živote? Again? Never in your life? Again? Or... To
be with Tak a man nebude. again, I don't think about that far in advance. Že len nerozmýšľa nad tým. Aha, takže není to vylúčené a vedeli by I ste si am to prepáčiť? right here. Že ne, že teraz som práve tu. A tak to má byť. A toto je taká pekná koncovka našej relácii. Ďakujeme veľmi pekne aj Ivanke, aj Veronike, že ste boli. Aj my ďakujeme. Boli ste Pekne sa fantastické. vyspinkať. Áno, ideme sa dobre vyspinkať. Ešte jeden potles taký krásny na záver. A ďakujeme ešte raz, že ste tu boli. Ďakujem. Ďakujeme. Dámy a No. páni, my vám prajeme krásnu dobrú noc a počúvajte nás aj na budúci týždeň v stredu o 22:00.